Kde bolo, tam bolo, bolo raz jedno kráľovstvo. V tom kráľovstve, deťúrence moje, žili ručičky. Ale nielen také, hociaké. Tieto ručičky boli veľmi, veľmi dôležité. Pýtate sa prečo? Tak ja vám to teraz prezradím. Boli to také isté ručičky, aké máte aj vy, a pomáhali kresliť, objímať sa, pápať, hladkať a čo je najdôležitejšie, hrať sa a objavovať svet. Každý deň sa všetky ručičky stretli pri veľkej kúzelnej fontáne z bubliniek. Kúzelná bola pretože ten, kto si v nej umyl rúčky, jeho prstíky sa rozžiarili ako hviezdičky a rozvoniavali po čerstvých kvetoch. Ale hlboko v podzemí žil drobný záškodník, ktorého všetci poznali ako baciláka chmatľavého. Bol to malý, chichotajúci sa zlý bacil, ktorý mal iba jedno želanie. Obľuboval všetko špinavé a lepkavé, a tak aj on mal prianie zašpiniť každú ručičku, ktorú stretne. A tak sa tento drobný huncút potajomky zakrádal do škôlok, na pieskoviská, aj ku stolu k večeri, keď si niekto zabudol umyť ruky. Jedného dňa si ručičky menom Ťapky všimli, že niečo nie je v poriadku. Boli celkom ufúľané. Už sa im nechcelo kresliť ani chytať hračky. Cítili sa akosi čudne, ulepeno. Boli z toho smutné, avšak tušili, čo majú robiť. Neváhali ani chvíľočku a pribehli ku kúzelnej bublinkovej fontáne, kde stretli Vílu Mydlinku. Mydlinka sa usmiala tak, ako len mydlové víly vedia, a prihovorila sa im. Ahojte, Ťapky, vidím, že ste trochu užialené. Poďte sem, stačí vám trošku vody, trošku mydla a trochu potancovať s prštekmi. Uvidíte, že bacilák už nebude mať šancu. Ťapky to opatrne skúsili. Najprv trochu nesmelo, ale potom sa im to zapáčilo. Mydlili sa medzi prstíkmi, na dlani, po chrbátiku aj na zápestí. Šantili s penou a s bublinkami a zrazu plop! Bacilák odletel ako balón. Jupi, zvolali Ťapky. Znova sa cítime silné a voňavé. A tak sa zrodilo pravidlo, kto chce byť zdravý, veselý a hrdinský ako ručičky Ťapky, ten si umýva ručičky stále, keď je treba. Pred jedlom, po hre a vždy, keď prídu domov. Bacilák sa ešte párkrát vrátil, ale už to mal ťažké. Všetky deti totiž milovali penu a bublinky, spievali si pri umývaní a ich ručičky boli silné, čisté a pripravené objímať celý svet. A tak ručičky Ťapky žiarili, bublinky tancovali a bacilák, ten si už hľadá inú planétu.